Vinianský hrad už 7 rokov zažíva veľkú premenu a z chátrajúcej ruiny sa stáva atraktívna stredoveká pevnosť. Na hrade pracuje približne 50 ľudí, ktorí okrem realizácie záchranných prác obsluhujú aj remeselné dielne. Návštevníci si vďaka nim môžu jednoduchšie predstaviť, ako fungoval život v stredoveku. Vďaka programu Terra Incognita sa tento rok podarilo vytvoriť nové dielne a rozšíriť počet remesiel. Jednak pletenie sieti, ale najmä sústruh na drevo, tokar. Čiže je to veľmi, veľmi zaujímavé, čo človek dokáže vlastnou silou rozpohybovať a čo dokáže spraviť nenáročnou remeselnou technológiou. Medzi tohtoročnými aktivitami na hrade je naplánovaná aj výroba prenosného orgánu. Už čoskoro ho umiestnia v renesančnom paláci, ktorý sa podarilo kompletne zrekonštruovať. Hradná posádka však chystá aj ďalšiu novinku. Jej členovia v týchto dňoch usilovne pracujú na úprave drevených trámov, ktoré budú použité na vyhotovenie funkčnej repliky stredovekého šľapacieho žeriavu. Ten v prvom rade poslúži pri dvíhaní ťažkých stavebných materiálov, no zároveň sa stane nevšednou atrakciou pre turistov. Pôjde totiž o jediný nanovo postavený stredoveký žeriav na Slovensku. Žeriav je celý drevený a preto otesávame rovno tu na hrade a nedali sme si to narezať na píle. Dokonca aj bude spájaný drevenými kolíkmi, pretože snaha je nájsť aj ten kumšt tesárskych remeselníkov, ako v stredoveku niečo také postavili. No a veľkosť koleso by malo byť 3,5 až 4 metrové v tom kolese. Vo vnútri bude človek chodiť, bude to stredne náročná chôdza a dvihne niekoľko 100 kg. Hradný kastelán priznáva, že i keď sú prístupové cesty na hrad označené, turisti majú niekedy problém s orientáciou. Pomôcť by im mali nové informačné značky na stromoch a tabule na križovatkách. V projekte sú navyše zahrnuté aj malé úpravy na prístupovej ceste. Nazvime to také menšie otočisko, parkovisko, aby ľudia, ktorí chcú prísť autom, buď s deťmi alebo staršími rodičmi, prišli čo najbližšie ku hradu a autami. Všetky pripravované novinky pribudnú na Vinianskom hrade v priebehu jesene.